Vítejte pri tomto videu. Už ako malý chlapec som obdivoval digitálne čary, či už vo videohrách. Alebo vo filmu. Starší, tak som sa svoj pomocne začal učiť robiť v grafických programoch. Na začiatku klasika, Photoshop, neskôr sa pridal aj Illustrator a 3D program Maya. Teraz však mám aj schopnosti z iných programov, ako je napríklad Substance Painter, Keyshot, Clip Studio, Topogun, alebo momentálne môj najobľúbenejší program ZBrush. Môj cieľ je uchytiť sa či už vo videohernom alebo vo filmovom priemysle. A práve preto chcem ísť aj na vašom AU, lebo verím, že práve na vašom AU sa zlepšia moje schopnosti tak, že budem k tomuto cieľu o krok bližšie.